Potraviny Kraj vám prinášajú život bez obmedzení. Seriál dialogov o potravinovej intolerancii. Mlieko je dlhodobo považované za potravinu s vysokou výživovou hodnotou. Je však aj zdrojom zdravotných komplikácií pre stále veľkú skupinu ľudí. V minulom dieli sme sa rozprávali o intolerancii na laktózu. V tom dnešnom si priblížime neznášanlivosť mliečnej bielkoviny. Ako sa dajú odlíšiť? Súvisia spolu? Čo všetko je potrebné zo stravy vylúčiť a čo vám hrozí, ak budete príznaky dlhodobo ignorovať? Všetko aj o tom, ako prebieha liečba, vám prezradí doktor Vladislav Abafi zo súkromného zdravotníckého centra ktoré je odborným garantom projektu Život bez obmedzení. Spustila ho sieť domácich potravín kraj, ktorej ambíciou je byť partnerom ľudí s potravinovými intoleranciami. Pán doktor, my sme sa v predchádzajúcom dieli rozprávali o intolerancii na laktózu. Aký je ale rozdiel medzi laktózovou intoleranciou a intoleranciou na mliečnú bielkovinu? Treba povedať, že laktóza je cukor, ktorý sa nachádza v mlieku a mliečná bielkovina je ďalšia zložka mlieka, spolu s mliečným tukom. Logicky vyplýva otázka, či tieto intolerancie spolu súvisia, teda či jedna intolerancia môže podnietiť druhú. Vo väčšine prípadov tá laktózová intolerancia sa vyvíja samostatne, ale sú prípady, keď sa laktózová intolerancia spája s intoleranciou mliečnej bielkoviny. Opäť vieme si túto diagnózu alebo intoleranciu odpozorovať sami? sami môžeme odpozorovať jednoducho tým, že po konzumácii mlieka máme ťažkosti, čo týka črevných ťažkostí, to znamená bolesť brucha, krča, nadúvanie, plinatosť, hnačka a podobne. To sú také prvé príznaky, ktoré upozornia na to, že sme niečo zlé skonzumovali. Väčšinou na to človek príde, že to bolo mlieko, pretože si to odpozoruje v tej strave. Len je ťažké rozvieť, či to bola mliečná laktóza, alebo či to bola mliečná bielkovina. Ak hovoríme o bielkovinách, tak tie nie sú len zložkou mlieka či mliečných výrobkov, ale aj mesa, syrov, vajec, obilnina a podobne. Ak sa teda vyskytne problém s trávením mliečnej bielkoviny, môže sa týkať aj ďalších skupín výrobkov? Môže a aj nemusí. Dôležité tam je, či tá mliečná bielkovina, ktorá toto spôsobovala, je kazeín, alebo sú to ďalšie mliečne bielkoviny, eventuálne laktoglobuliny, ktoré sa nachádzajú v značnom množstve mlieku. A na druhej strane, ak je tento problém spôsobený chybajúcimi enzymami v člených bunkách, tak potom to postihuje aj ďalšie bielkoviny z iných zdrojov. Skúsme povedať našim poslucháčom, ako a prečo vôbec dochádza k vzniku intolerancie na mliečnú bielkovinu. Je veľmi e, obťažné odsledovať, e, ako vznikla táto intolerancia. Jednoducho... E, pacient príde s tým, že má po mlieku ťažkosti. Prvé, čo sa spraví, je diferenciálna diagnostika medzi laktózou a mliečnou bielkovinou. A pokiaľ sa laktóza ukáže ako negatívna, je to intolerancia mliečnej bielkoviny. A tam už potom treba zase urobiť ďalšiu diagnostiku, to znamená zistiť, či to je iba mliečná bielkovina, tzv. kazeín, proti ktorej sa špeciálne vytvárajú protilátky, alebo je to otázka aj ďalších bielkovín, čiže či to je otázka chýbajúcich enzymov v čelených bunkách. Aby sme trošku ten žalúdok a čreva upokojili, niektorí ľudia volia hľadovku. Je to dobrý spôsob, ak áno, ako dlho by mala trvať a kedy zhruba môžeme skúsiť príjmať už všetku potravu alebo normálnu potravu? Hladovka je ideálny spôsob na vyliečenie žalúdočných čerevných ťažkostí. Používa sa samozrejme po každej infekcii gastrointestinálneho traktu. Mala by trvať aspoň tie 3-4 dní s postupnou realimentáciou, to znamená s postupným zaraďovaním potravín, ktoré sú od tých najjednoduchších, ako polysacharidy, oligosacharidy, napríklad ryža, až potom nakoniec tuky, ktoré je s odstupom 10-12 dní. Ak sa nevieme zaprieť a chutí nám jesť, môžu sa pridružiť ešte aj ďalšie zdravotné komplikácie, ako tie prvotné zažívacie ťažkosti, o ktorých sme hovorili? V rámci mečnej bielkoviny áno. E, treba povedať, že my stanovíme intoleranciu mečnej bielkoviny a aj kazeínu, ktorá je tiež ako mečná bielkovina v rámci krvných testov. To znamená, že zistíme protilátky typu imunoglobulínu G, či sa vyskytujú v krvnom sére proti tejto bielkovine. Pokiaľ áno, tak máme postavenú diagnozu. Zde je otázka, aké je množstvo tých protilátok. Ak je to ozaj vysoká koncentrácia protilátok, je možné povedať, že takáto, tento komplex bielkovina a imunoglobulín sa môže ukladať do ďalších tkaní, to znamená do kože, do svalov, do klbov a podobne a ďalšie, ďalšie ťažkosti. Kožné ťažkosti, bolesti klbov, bolesti fascií a tak ďalej. Vy ste spomínali, že túto diagnozu odhaľujeme cez krvné testy. Mnohí ľudia sa boja ísť k lekárovi, lebo sa boja gastroenteroskopie. Môžeme ale povedať, že sa líšia tieto metódy vyšetrenia v závislosti od intenzity ťažkosti konkrétneho pacienta, alebo sú tie metódy rovnaké? Mm -hmm. Začíname vždy s tými jednoduchšími metodami pokiaľ po podrobnej anamnéze zistíme, že sa jedná skutočne o problém s toleranciou mlieka, stanovujeme mliečnú bielkovinu a laktózu. Pokiaľ sa mlie, laktóza vylúči, ideme na mliečnú bielkovinu. Je tam vždy jeden odber krvi. Dôležité je ale povedať, že pacient by predtým mal konzumovať mlieko, aby ten odber nebol falošne negatívny. Ak sa v tom odbere potvrdí, že skutočne sú tam protilátky proti mliečnej bielkovine, diagnoza je postavená jasne po vylúčení mliečnej bielkoviny, ak sa pacientovi príznaky zlepšia, není treba robiť nejaké ďalšie opatrenia a ďalšie testovanie. Pokiaľ nie, tak potom je tu rada na ďalšie diagnostické metódy. K tým hlavným ťažkostiam, keď sa za vami pacienti zastavia, patria zvyčajne zažívacie ťažkosti, pocit plnosti, nafúkovania, pomalého trávenia, bolesti brucha, hnačky, niekedy zvracanie. Aké ďalšie príznaky sa ale ešte pripisujú intolerancii na mliečnú bielkovinu? Môžu to byť možno nejaké kožné exémy, výrážky. Áno, samozrejme, k tým, čo ste vymenovali, sa potom postupom času pridávajú aj ďalšie orgánové systémy, napríklad koža, to znamená, presne ste povedali, začervenie kože, výražky, nejaké kožné prejavy. Pridávajú sa aj pohybový aparát, to znamená, ukladanie týchto komplexov sa môže ťať aj do klbov, kde vzniká artritida, bolesti klbov, bolesti fasci, bolesti šliach, bolesti svalov samozrejme môže nastúpiť. Ale dochádza aj k ďalším príznakom, napríklad k bolestiam hlavy a môže dôjsť aj k bolestiam nervov a podobne. Dokonca dneska sa hovorí, že môžu sa vyskytnúť aj kinekomické obťaže. My sme v rámci dnešného rozhovoru spomínali aj intoleranciu na kazeín. Automaticky súvisí intolerancia na mliečnú bielkovinu s intoleranciou na kazeín alebo môžu byť oddelené? Ono to súvisí. Kazeín tvorí 80% mliečnej bielkoviny. Samotná mliečná bielkovina voľná má asi 20%. Ako som spomínal, je tam ešte laktoglobulina, alfa a beta. Čiže ak je intolerancia na mliečnú bielkovinu, tak sa od toho samozrejme počíta aj kazeín. Dokáže ale náš organizmus plnohodnotne fungovať aj bez toho, aby príjmal mliečne bielkoviny alebo je vždy nevyhnutné ich nahradiť inou zložkou potravy, ktorá tie bielkoviny obsahuje. Ako by sme ďalej mali postupovať? Môžeme siahnuť, dajme tomu, po mese, po vajciach, aby dostalo telo ten prísun živín, ktorý potrebuje? Bielkovina je nenahraditeľná súčasť, stavebná na súčasť nášho organizmu každej jednej bunky je potrebno dennodenný príjem bielkovina úrovne na úrovni 75 g zhruba pre priemerného človeka. Čiže áno, je vždy potreba nahradiť chybajúcu bielkovinu inou bielkovinou, to znamená bielkoviny z mesa, bielkoviny z vajec, ale aj rastlinné bielkoviny, to znamená strukoviny a podobne. Veľký problém nastáva vtedy, ak sa nám tie intolerancie zmnožia. Máme tam laktózu, mliečnú bielkovinu, kazeín, možno histamín. A najmä v prípade detí. Ako postupovať v prípade detského pacienta, keď to telo rastie, keď sa vyvíja, keď naozaj to dieťa bez tých bielkovín nemôže existovať? Čo odporúčate? No, v takom prípade je určite dôležitá hlavne presná diagnostika problému. Vzhľadom na to, že sa jedná o detský organizmus, tak tam potom tie vyšetrenia musia byť podrobnejšie a v prípade kombinovanej intolerancie je už otázka potom pre dietologa, aby nastavil ten dietný režim a to stravovanie tak, aby to dieťa malo čo najmenšie problémy. Poďme ešte k liečbe. Aj liečbu na intoleranciu mliečnej bielkoviny možno riešiť dietou alebo opäť musíme mať lieky? Je to otázka vždy e, poctivé diety, dodržovania diety. Na to, na to, že sa jedná o bielkovinu, bielkoviny sú štiepené proteázami, ktoré sú vyľúčované pankrásom, našim požalúdkovou žázov. Je možné pomôcť troška v trávení týchto bielkovín, a nemyslím tým niečím bielkovín, ale ďalších bielkovín, pridaním týchto proteáz vo forme enzymov do stravy. To znamená, že to trávenie tých bielkovín je lepšie, podrobnejšie, a k tým črevným bunkám sa dostanú tak spracované bielkoviny a na rozdelené na aminokyseliny, ktoré už sú pre tú črevnú stenu strebateľné. Rozprávali sme sa s doktorom Vladislavom Abafim zo súkromného zdravotníckého centra Hipokrates. Máme pre vás pripravené aj ďalšie zaujímavé informácie, tak si nás vypočujte aj na budúce. Tento podcast vám priniesli potraviny kraj. Domov všetkých chutí.